Čo si myslíte, že vás uživí v tejto dobe, alebo aspoň pomôže pri hľadaní práce? Väčšinu z nás napadne vzdelanie, vzhľad, konexie, prax a mnoho iného. Tí šikovnejší, pre niekoho možno lenivý pracovať, využijú talent, humor, sociálne siete vo svoj prospech a začnú natáčať videá. Jediný spôsob, ako byť úspešný, je mať čo najviac followerov, teda odberateľov, alebo inak povedané sledovateľov. Ja som si dnes pozvala k nám do štúdia hneď dvoch, ktorí spolu natáčajú a spolupracujú. Ich mená, ktoré sa nachádzajú v top 17 slovenských youtuberov a obsadili teda 9. priečku tohto roku, sú Matej Zrebný a Lukáš Frlias. Ahojte, ja vás vítam teda u nás v televízii. Ahoj, ahoj. Tak prezrajte bližšie teda, o čo sa bude jednať, aké YouTube, aké videá, akí sledovatelia, o čo vlastne ide, čo robíte. Áno, dobre si začal, lebo ten smiech je veľmi dôležitý. Vzbudzujeme u ľudí smiech. Vzbudzujeme, to je také zaujímavé slovo. Alebo vyvolávame. Proste človek si pustí to videjko a cieľom je pobaviť diváka. To je celé. Že keď ľudia majú taký ťažký život, trápia ich problémy, sú stále niečím zaťažení, tak večer si prídu na počítač, kliknú si na naše video a na nič nemyslia. Iba sa bavia na tej tuposti, čo tam vidia. Lenže vám za túto tuposť, ako si to nazval, niekto ešte aj platí asi. Lebo vy sa tým živíte teda. A čo je teda za tú podmienku? To nie je asi také jednoduché, že natočím si video a teraz teda dívajte sa na mňa, tu som a ja do roboty chodiť nebudem, ako to chodí teda. No, treba sa nejakým spôsobom vedieť predať a ten, čo nás chce kúpiť, samozrejme musí mať záujem o ten obsah, čo robíme. Čiže musíme ten obsah robiť čo najlepšie, ako vieme a tým pádom je to predajné. To je v podstate celé. Koľko tých ľudí vás musí sledovať, odberať alebo mať o vaše teda videá záujem, aby potom aj vy ste boli teda ohodnotení za to? Čiže je to veľmi rôzne. Takých 5-6. Ale aspoň... A keď je dobrý deň, tak aj 4 stačí? Tak nejakí ľudia by to mali byť, ten počet je fakt akože rôzny, lebo my sme mali prvú spoluprácu už keď sme mali nejakých 40 000 odberov asi, ale dosť dôležité sú hlavne nielen odberateľia, ale aj videnia a hlavne pre akú cieľovú kategóriu zasiahneš. Hej, my sme vtedy spravili nejaké video, ktoré sa dostalo medzi agentúry, všimli si nás nejakí ľudia, ktorí pracujú v týchto firmách a automaticky nám posunuli nejaký job, hej. Že kdežto ty môžeš mať aj miliónové videnia, ale si iba pre nejakú nezaujímavú cieľovku a nevšimne si ťa ten správny človek, tak máš smolu. Čiže bolo to aj o šťastí, sa dá povedať? Vždycky v každom biznise máš aj šťastie, vieš, a ty to šťastie stále musíš pokúšať tvoriť a čakať, že kedy to príde. No to najväčšie šťastie podľa mňa v našom prípade spočíva v tom, že sme sa našli alebo dali nejak dohromady, lebo ťažko nájsť niekoho, s kým si človek rozumie v nejakej tvorivej stránke a má rovnaký možno, že pohľad na to, že čo sa chce robiť alebo tak, lebo mali sme viac menej nejakú ideu, že asi čo by sme chceli robiť na YouTube, že by to malo byť hrané, malo by to vyzerať čo najprofesionálnejšie a malo by to byť čo, akože aj vtipné, hej, v konečnom dôsledku. A keďže sme to videli v podstate obaja rovnako, tak sme do toho išli spolu a tým, že Matej je šikovnejší vo veciach, ktorých ja nie som šikovnejší, povedzme, tak, a naopak možno, že ja neviem, tak sa doplňame a tým pádom nám to skvele funguje. A tvoríte taký geniálny pár jednoducho a hotovo. Akože keby sú tu registrované partnerstvá, tak ja neváham. Tak aj oficiálne. Ja sa idem opýtať, ale že vy ste teda každý točili, tuším zvláštne. Bolo to, že Maťo, ty si bol najprv sám a potom ste sa dali dohromady? No ja som začínal v podstate sám, že som točil také vajny, by som to nazval, také krátke videjka. Lukáš tedy netočil, on bol iba vlastne v telke alebo hereckej činnosti sa venoval. Že prečo došlo k tej vzájomnej spolupráci? No a on akože plánoval, že niečo začne na ten internet a nejak tie energie, ten vesmír nás spojil, že na jednom byte sme sa vlastne zoznámili a tam on povedal, že ho to zaujíma, videl nejaké veci, čo som točil ja, že som sa tak rozbiehal práve vtedy a kľúčové bolo moje presťahovanie sa do Bratislavy, kde sme začali spolu tvoriť. Čiže vôbec to nebola myšlienka, že teraz ideme na tom zarábať a bolo to iba pre pobavenie. Že u mňa to bolo také odreagovanie, samozrejme bolo nám veľmi sympatické, že ľudia to sledovali, že to chválili, že nás poznávali a bolo to takéto potešenie,
čo nás naplňalo k tej ďalšej tvorbe. No ináč to bola fakt taká sranda, že išli sme do takej absolútne neznámej vody. Ja som len v podstate vedel, že hej, že niečo s internetom, videl som, že tam nikto nie je, čo by sa venoval herectvu, alebo keď niekto robil nejaké hrané záležitosti, tak to bolo fakt dosť zlé na veľmi, veľmi amatérskej úrovni. A ja, že však to aj keby nič neurobím pomaly, tak furt to bude lepšie, hej? Tak poďme do toho nejakým spôsobom a vrajím, ani sme nemali nejaké, že očakávania niečoho. Že nebol to cieľ, ideme sa tým živiť. Len sme si proste, že tak poďme si natočiť nejaké srandy, že uvidíme, že čo to spraví a zrazu sa to začalo nejak rozvíjať, že už sme proste chceli stále viac a viac, aj čo sa tej nejakej profesionality týka, že sa k nám v podstate prifaril, alebo ako to správne pridal kameraman, následne ďalší ľudia zo štábu, ďalší herci a tak ďalej. Takže začalo sa to uberať takýmto nejakým smerom, že zrazu sme do toho úplne spadli a už sa nedá prestať, lebo keď človek raz prestane, tak to vie veľmi rýchlo padnúť. Ale to je asi tak vo všetkom, v celom showbiznise na Slovensku. Alebo musíte byť videní jednoducho. Povinný stále zdvíhať úroveň, no. No tak, ale predstavte nám možno teda, čím sa zaoberajú tie vaše videá, keď Maťo naznačil, že je to vlastne pre nejakú tú cieľovú skupinu a ste niekde teda zameraní a niekam mierite a chcete osloviť nejako, tak vlastne pre koho sú videá teda a akými videami, témami sa možno zaoberáte pre tých, ktorí vás nepoznajú. Tak v prvom rade najlepšie je si to pozrieť. Typológia ľudí, že mapujeme ľudí, že ako sa správajú v rôznych odvetviach, v rôznych zamestnaniach, v rôznych situáciách, že nastavujeme takéto zrkadlo spoločnosti a dosť ho nafúkujeme, čiže to je taká veľmi taká silná satíra, by som povedal. A potom občas si dáme nejaké situácie, ktoré človek zažíva v živote, že keď sa ide, neviem, niečo, keď ide nakúpiť niečo, alebo keď niečo, hej, hoď čo napadne, nejaká situácia v živote, my si povieme, OK, toto je zaujímavé, toto sa týka veľa ľudí, tak to natočíme. Ale častokrát máme vytvorený vlastne, ak by sa dalo tak nazvať, že vlastný nejaký paralelný vesmír, akože k tomuto vesmíru, že v našom vesmíre je Bytča najdôležitejšie mesto na Slovensku, napríklad. Hej. A tak akože sú tam také rôzne menšie vsúky. Ja si myslím, že my sme Bytču dosť preslavili. Podľa mňa Bytču nikto nikdy neriešil a teraz proste vďaka tým našim videám. Podľa mňa Janošik ju celkom aj riešil. Áno, ale vieš, teraz takáto nová éra, tí mladí ľudia, že nevedeli, to primátor, ozvite sa mi akože, nejaká provička. Nejaké suveníry alebo tak, že magnetky. Vieš, že keď už teraz ideš do Byče, tak odnesieš si magnetku domov. Že je tam dobrá zmrzlina, možno pod týmto to niekto poznal, tam sa hovorilo, že je tam dobrá zmrzlina. Hovorilo sa, že najlepšia, áno, dokonca, ale nechcela som povedať. Nikdy ma na ňo nezobral. Neviem, akú kvalitu majú aktuálne, som mu dlho nechutnal. Tak musíte prísť ochutnať. Ale teda jedná sa o také teda tipy, vy hovoríte, ale aj pre divákov predstavu vlastne môžu sa natáčať napríklad rôzne make-up tutoriály, čo robia ženy, ktoré sa taktiež živia YouTubeom, alebo sú to rôzne iné živé komentovanie hier a tak ďalej. Čiže ono sa dá povedať, že tá konkurencia tam je. Vy ju cítite, sledujete, alebo ako vnímate vlastne iných ľudí na... Nie, absolútne ju necítime, lebo to, čo robíme, je tak špecifické a tak iné od každého, že nie každý, neviem, či je to slušné alebo nie každý má na to proste gule to robiť. Lebo treba na to obrovské množstvo energie. Funguje to naozaj dobre vtedy, keď je v tom viac ľudí a presne tieto make-up tutoriály tam možno, že 1-2 ľudia to robia. Hej, akože berme to tak, že jeden, že robí ten make-up a keď tak druhý to... Sám. Keď takto druhý striha, hej, lebo dnes už je to celkom bežné, že aj títo youtuberi majú vlastných strihačov, samozrejme to uľahčuje prácu. Takže oni si vedia behom dňa natočiť obsah na 2-3 videá, dajme tomu. A majú v podstate obsah na, ja neviem, týždeň, na 2 týždne a my naozaj, nám to jedno video zaberie 2 týždne, čo sa týka prípravy, akože písania scenáru a tak ďalej. To sa chcel opýtať, ako vyzerá teda váš klasický deň toho youtubera, čo robíte vlastne, keď niečo robiť musíte. Záleží, aký deň to je, vieš, no ale keď sa bavíme o nejakom tom tvorení, tak máme nejaké pravidelné stretnutia vždy, kde si sadneme a povieme si nejaké témy, nejaké veci, že čo nás napadlo v tom týždni a pokúsime sa to nejak rozobrať, kde píšeme si napríklad nejaké tipy, čo nás napadlo, hej, nejaké bodíky
a tak vymýšľame. Potom Ale akože úplne vážne, hej, že bez srandy, lebo vy, Áno. keď sme sa stretli, vy stále hovoríte na takej úrovni vážne sa stretneme, normálne sa lebo stretnete to a si musíme preberáte napísať. pracovné záležitosti. Ale nie, no však čo, no normálne sa v útorok stretneme v obchodnom centre, dajme tomu, dáme si tam raňajky, kávu, hej, a Napíšeme. ak nás niečo napadlo behom predošlého týždňa, tak si na to spomenieme, že jej, to by bolo fajn, alebo sa pozrieme, že aká téma je možno, že aktuálna, lebo dosť často dávame aj aktuálne témy, ale aby neboli také úplne výrazné, aby sa dali tie videá pozerať aj o 2-3 roky, hej. Takže pozrieme sa na to, buď nás niečo napadlo, alebo nie, vymyslíme to priamo na mieste a potom sa to už dopracováva, povedzme, v iný deň v týždni. No sa stretneme aj, píšeme to aj s Mojmírom Procházkom, ktorý vlastne sa vždy s nami stretne. On dopisuje, on tiež dobrý v tých nejakých tých vetičkách a týchto veciach, že ja veľmi rád som, keď sme všetci traja spolu, že nám to tak veľmi ladí. Čiže toto si vždy napíšeme a už tak vieš, dopisujeme tam nejaké tie scénky, čo nás napadne, potom sa stretneme, dáme tomu zase a už to tak nejak, vieš, ucelujeme, dopisujeme rekvizity, posiela sa to produkčnému, čo má zohnať, aké priestory. Čiže je to taká celá taká tá štábová, klasická. Že to má celkom také výroba. niečo spoločné fakt akoby s filmom alebo seriálom, No, že to nie je no len také, že absolútne. prídem na to, čím Hej, improvizujem, že vy máte normálne texty Máme to popísané všetko, a musíme takto. Tak tie texty sú samozrejme tak, nejak aha. napísané, ale veľmi veľa aj akože improvizujeme a vymýšľame na placi, ale samozrejme tie texty a tie lokačky sú tam kvôli nejakým časovým obmedzeniam, kvôli tomu, že tie rekvizity je ťažšie niekedy zohnať, lebo keď nás nápadne nejaký dobrý nápad na placi a si povieme, že joj, toto by nám chýbalo, ale toto, tak nemáš čas to riešiť, vieš, preto je potrebné si to všetko napísať vopred, tie vtipy stavať na predstavivosti, čo nie je až tak jednoduché, lebo oveľa ľahšie sa ti vymýšľa, keď už máš postavený plác, scénu a vidíš to lepšie, vieš. Čiže ten scenár je dosť náročné písať, niekedy fakt sa nám pári z hlavy. Ale veľa vecí nám vie vzniknúť akože aj na Spontánne. placi, hej. Ale to som prekvapená, vrajím, tiež by som si nevedela predstaviť, alebo by mi nenapadlo, že sa takto napríklad stretávate a musíte vyslovene, že je fakt za tým aj kus práce, aj tiež času sa dá povedať. Vážime si čas našich spolupracovníkov a chceme, aby bol každý v nejakej psychickej pohode a aby nenastávali nejaké zbytočné buď prestoje, samozrejme nastávajú, ale bohužiaľ to sa deje všade. A koľko sa točí to video napríklad na tom placi, na jedenkrát ho dokážete za deň natočiť, alebo dá sa to tak? Snažíme sa to väčšinou tak robiť, aby to vyšlo na ten jeden deň, aby naozaj sme nemuseli nikoho otravovať, že nech dojdu aj na ten ďalší. Už sme to skrátili, mali sme niekedy aj 15-hodinové točenia, ale teraz to vychádza tak, neviem, 9 A tam hodín. už vzniká potom únava, nervozita, už je to také, že už to samozrejme potom vidieť možno, že aj na tej kvalite, že už to nie je také, ja neviem, prirodzené alebo také uvoľnené, ako by to možno, že mohlo byť. Lebo naozaj, keď máme toho menej počas dňa, tak aj na placi už môžeme rozmýšľať nad tým, že čo tam ešte vymyslíme. A vieme ten nápad posunúť ešte ďalej priamo tam. Hoď keď vieme, že už nestíhame, takže nemôžeme vymýšľať nič nové, musíme toto ďalej robiť. Hej, čiže... Aké vlastnosti by mal mať možno taký youtuber? Je podmienka, alebo vy ste napríklad vtipný, musí byť vtipný, aby ho tí ľudia sledovali, alebo čo nesmie byť presne nejaký introvert a musí byť extrovert priateľský, alebo možno nehrá to až takú dôležitú úlohu? Čo si vymyslíte? Záleží, aká je osobnosť človeka. Vieš, že každý niekoho sleduje na základe toho, aký je. A niekomu môže byť príjemné, že je niekto introvert, lebo sa v ňom vidí, hej. Ale najviac akože prevláda ten humor, že keď je niekto vtipný, tak ľudia sa radi smejú a keď im niekto klepne ten ich humor, tak automaticky humor vzbudzuje sympatiu a ideš ďalej. Vieš, že keď je také kombo, že je ti ten človek sympatický, plus ešte ti aj sedí jeho humor, tak tam máš instantný, vieš, že ide do toho. A vy ste teda vždy boli takýto typ, že si nemal problém napríklad s vyjadrovaním, vystupovaním, že bol si taký extrovert otvorený, alebo počúval si, že som vtipný, ja si alebo myslím, že my sme taký niečo medzi tým, vieš, že ja som není úplne že otvorený, že niekde prídem a vybuchuje to, vieš, lebo veľa ľudí si to myslí a niekedy do mňa, že ty si taký iný, jak na tých hovorím, že ale však to je hrané na tých videách, vieš, že Instagram jasné, ale tiež na tom Instagrame my púšťame iba to, čo chceme, aby ľudia videli. A samozrejme, že ty nemôžeš byť non-stop celý deň v nejakej dobrej nálade a keď si, tak dáš tam tú storku v tej dobrej nálade, vieš, ale my sme tiež ľudia, my nie sme stroje, čiže... Nie? Veľa ľudí si to myslí, akože všetci, ale nie. Tak Lukáš je vždy naladený pozitívne, tak sa od neho môžeš učiť. Nie? Tak vidíš, tak nie. Lebo tiež vyzerá, je že... to rôzne, akože tiež nedá sa, že v tom dni máš nejaký čas, kedy akože si schopný makať, že každý to pozná, že nie každý je úplne 100% naladený za celý deň. No a o to ťažšie je to stále, vieš, držať a byť pozitívny. Ale no presne, snažíme sa to držať, lebo
Je to naozaj, veď pohybujeme sa často na verejnosti, na verejných priestranstvách a keď nás niekto zastaví, že chce fotku, no, tak nemôžeme byť na ňo zlý alebo niečo, lebo... Že vás ľudia spoznávajú, ste sa s týmto ale mediálne. úprimne nie vždy máš chuť, vždycky viem, vieš na 100%, alebo niekedy máš ťažký deň, úplne si hotový. Ale treba sa aj tak vždy dokopať, dať mu tú energiu vieš, tomu človeku. A toto je to, že tí ľudí to nezaujíma reálne. Oni si z toho odnášajú nejakú emóciu, ktorú tam zažili a ty keď si ku ním nepríjemný, tak ich sa to dotkne, lebo ty si pre nich nejaký, dáme tomu, že vzoru v odzovkách a keď sa k ním správaš nejak, oni nevidia do teba, že máš nejaké problémy, že každý človek to bere tak osobnostne. A oni zase vaše peniaze, čo hlava, to sledovanosť, nejako sa to delí, vidíš, že čím viac sledovateľov, tým možno vyšší honorár alebo tak? Či to nezávisí vôbec? Tak ako ty videnia, samozrejme, že máš tam nejaké speňaženie, čo nie je nejak, že extra veľa peňazí, ale tak hlavne tie spolupráce sú pre nás prínosné. Že keď máš nejakých sledovateľov, tak automaticky si zaujímavejší pre klienta, ktorý ťa môže osloviť na spoluprácu a cez teba nejak propaguje produkt, kampaň alebo niečo, čo chce. Tak to je logické, lebo vie ten klient automaticky, že máme tým pádom väčší zásah na viac ľudí a samozrejme, keď chce, aby jeho produkt videlo čo najviac ľudí, tak si povie, že jasné, dáme to Zrebnému a Frlajsovi do videa. A my, že je jasné. Dobrá investícia. Presne tak. A povedzte, že úprimne teda, možno bolo niekedy také video, z ktorých ste neboli stotožnení, že možno je to hlúposť, ale čo na to ten divák povie? Bola nejaká takáto situácia? Tento subjektívny pocit, no hej, akože mávali Po každom sme... videu nie. Hádam. Ale nie, veď akože Vieš logicky povedať. pred každým videom máme nejaký vnútorný pocit, že Ježiš, to bude super, alebo nebude. A je to fakt vždy subjektívny pocit, lebo tá reakcia ľudí môže byť úplne opačná. Najlepšie je nemať očakávania. No. A to je rada pre vás, milí diváci. Nemajte očakávania nikdy, lebo nikdy nebudete sklamaní. No. To je tiež pravda, keď sa z takéhoto uhla pohľadu na to Fakt pozeráš. netreba No? mať očakávania, treba iba príjmať veci tak, ako sú, lebo keď má človek prehnané očakávania, tak potom prichádza to sklamanie, to je vo všetkom, vo vzťahu, v práci. Očakávania treba, ale neprehnané, presne. Treba budeš akože jasné, potešený že ten viac. mozog Aha. a tá myseľ ti nejak vyhodnocuje, že čo by sa asi mohlo stať, ale netreba to preháňať. Že vždycky myslieť nejak, že má nejaké ciele a myslieť do toho, akože, ako čo myslím, ale nemáte očakávania proste. No. Už keď som povedala vlastne to slovo divák, diváci, že vlastne vy tam aj vy ste spomínali, hráte tie scénky, tak vlastne jeden by povedal, že či ste nejakým kurzom prešli, alebo čo a ako ste sa k tomu dostali. My vieme, že ty si teda študoval herectvo. Čo ty, Maťo, nejaký si objednal kurz, aby ťa naučili hrať, musíš to mať v sebe, alebo nejako ste sa inšpirovali, niekde boli možno. Máte sa učiť za pochodu. Tak Alebo ako- od teba som čakal, že povieš. Tak samozrejme, že aj, To by znelo namyslené. samozrejme, že aj Lukáš akože od začiatku, že mi vždycky vysvetlil aj s Mojmírom, že keď niečo som nevedel, že veľmi veľa za tie 4 alebo 3,5 roka som sa naučil hlavne aj od nich. A celkovo je pochopiť ten pocit, že sa to reálne deje a ten herec to musí prežívať, že ty musíš tomu uveriť, že to tak naozaj je. Čiže, ale samozrejme aj musíš to mať v sebe. Herectvo je škola na celý život. Škola, no, to stále sa učíš. Celé herectvo fakt spočíva len v tom, že pozorovanie iných ľudí a zapamätanie si ich reakcií, správania a všetkého a skúsiť to nejak v sebe možno, že precítiť a zapamätať si ten pocit, čo človek aktuálne prežíva pri tom, keď to hovorí, alebo ja neviem, napríklad, každá skúsenosť je prínosná, keď sa s niekým hádam, je to prínosné, keď sa s niekým milujem, je to prínosné, všetko je proste prínosné a potom sa to len zúročuje, že už len otváram také šufličky, že OK, toto som zažil vtedy, je to podobné, dám to a potom to už len čo najdôveryhodnejšie podať. A potom je veľa vecí, že niektorí tí youtuberi alebo ľudia sú takí viac uletení, dajme tomu. A veľa ľudí to chápe ako, že sú herci alebo že to hrajú, vieš. Ale keď aktuálne ich dosadíš do nejakej konkrétnej role, kde už nie sú sami sebou, tak tam vidíš, že ako na tom sú. Či sú herci, či dokážu zahrať aj niečo iné. Vtedy je to alebo... herectvo, keď hráš niekoho iného, že nehráš sám seba. Lebo akože jasné, ten prvý stupeň je, že vieš zahrať sám seba, to je taký ten základ, ale potom, keď ich dáš do inej situácie, kde majú text a majú niečo robiť, tak sme aj my zažili, že sa aj s tými nejakými známymi ľuďmi, keď sme pozývali, že ako náhle vypadli z tej svojej pohodlia, čo sú naučení, z tej zóny, tak už mali s tým problém, už boli takí nervózni, už ten komfort tam nemali. Čiže není to ľahké. Lebo sú to zrazu úplne iné vnemy pre človeka. Dostane text, ktorý nepísal on,
Čiže je to pre ňoho nejaká nová téma, možno, že nejaké nové vyjadrovanie, ale aj to si potrebuje nejak pretransformovať, možno, že niekedy do svojej reči a niekedy nie, lebo niekedy ten text sám o sebe, povedzme, musí dávať nejaký význam a aj u nás je to niekedy veľmi dôležité, že keď máme vystavaný nejaký vtip, tak samozrejme tá pointa, tá bodka v tej vete musí odznieť tak, ako je napísaná. Tým pádom sa hneď upína na ten text a potom mu odchádzajú... No je to človek rozmýšľa nad hrozne veľa vecami zrazu, na ktoré nie je zvyknutý. Potom ešte samozrejme ho točia kamery, je tam kopec iných cudzích ľudí a je to niečo úplne iné. Hej, to je veľký problém, že keď, a ja viem, že aj do začiatku ešte aj stále, keď mám nejaký text, tak keď sa strašne moc sústredím, čo chcem povedať, tak ti odchádza tá prirodzenosť. Vieš, že sústredíš sa na ten text, aby si tam odznelo to, čo odznelo. Áno, aby že najlepšie to učiť, že na nejakých iných veciach, že pozeráš sa na nejakú fľašu alebo niečo, že pozeráš, že o čom vlastne je, študuješ ju, hej, že je úplne niečo iné a hovoríš ten text. Sa zabávaš, aby si viac nemov vnímal pri tom. Hej, akože, aby si to z teba to išlo, že proste neriešiš a ako keby to bol naozaj. Hej, ako je to ľahké povedať a je to iné zahrať, keď a je máš to aj okolo... iné vidieť. Človek to vidí a si povie, že však bože, to by som aj ja urobil, alebo natočil hocikto a pritom to nie je také jednoduché a navyše, aby sa potom teda tí ľudia naozaj na tom aj smiali. No. To bol v podstate taký základ, čo ma otec naučil, že keď som sa naučil nejaký text, hej, že super, naučil som sa 4 stránky textu, že OK. A mi povedal, že dobre, a teraz choď umývať riady a hovor mi to pri tom, jak umývaš riad. Bol som stratený. Lebo to už je ďalšia činnosť, na ktorú treba myslieť. To už nie je len a to je pravda, textu. to je priučenie, tak napríklad. A to je úplne zrazu ďalší vnem a ten mozog funguje takým zvláštnym spôsobom. Čiže je to veda. Je to veda. A pamätáte si svoje prvé video, o čom bolo, ktoré ste natočili? Že by ste nám povedali, ktorý typ, čoho to bol? Prvé spoločné? Alebo... Vaše. Vaše, čo ste urobili spolu. No to bolo na tých, čo sme mali, že keď ideš do fitka alebo niečo také. Na ten štýl. Typy ľudí cvičením. Ale to neboli ešte typy. Nie. To boli iba také, my sme s tými typmi začali, neviem ani čo bolo prvé typové video, ale my sme prvý pol rok, 3/4 roka, možno aj rok, neviem, či náhodou typy študentov nebolo prvé, také typové, a to bolo po roku. Čiže my prvý rok sme točili len situácii, že keď. Keď ťa frajerka podvedie, keď ju ideš pozvať. Také tie bežné veci. Také tie bežné, že my sme začínali takýmito vecami. Tie typy, ja som vlastne sa inšpiroval z Ameriky, tam, že jeden taký Viner to točil, čiže tam sme videli, že OK, že to by to mohlo tu fungovať, tak sme to nejak začali aj tu, že boli už nejaké také videá, čiže a potom sme to tak rozbehli dosť s tými typmi, lebo sme videli, že fungujú, ľudia sa v tom nájdu. Hej, no, ale to prvé video bol taký dosť čistý punk, že úplne sme poriadne ani nevedeli. Čo ideme točiť. Ale vystrelilo to a hotovo. Hej, zohnali sme také tie hoverboard nejaké, také, vieš, a sme sa na tom bláznili po meste, ľudia sa kúkali. Čiže aj ja som mal od začiatku taký problém, že sa vykašľam na to, že naokolo máš ľudí. Čo si ľudia myslia, to som sa chcela opýtať. Že máš naokolo ľudí, ale vtedy si nemal ani štáb. Tá kamera, ono to zachraňuje. Ale keď si tam iba s nejakým malou kamerkou a niečo, vieš, a ideš a... Odosobniť sa musíš, odosobniť, úplne. Že niekedy som išiel po ulici a chcel som niečo povedať akože do telefónu na storku a som sa hanbil, vieš. Že je to také, že dosť mi to pomohlo aj tak otvoriť tie veci, že menej riešim to, čo si ľudia o mňa myslia. A to je super. Toto, že už momentálne, ja neviem, keby viem, že niečo točíme v meste a mám spraviť tú najbláznivejšiu vec na svete, ale viem, že je to v rámci točenia, že však to už proste, už to neriešim. Vy to máte v sebe, už jednoducho je to fakt taká vaša každodenná súčasť, ale tiež ste si museli teda, Maťo, prejsť tým ty tiež rovnako, takže najprv ti bolo možno trápne nejaké veci robiť tak, lebo ty vyzeráš taký možno ešte viac súverený, alebo že nedokážeš byť ani vážny, ešte viac ako Maťo. Takže aj ty si mal niekedy taký problém, hej? No, jasné, veď ja som mal veľa failov alebo takých že nejakých nevydarených projektov, alebo ako to nazvať vo svojom živote, že keď si to pozriem teraz, že lebo presne to bolo to, že nebol som ešte nejaký uvoľnený a hrozne to vidieť. Čiže tiež som, napríklad doteraz mám možno, že ešte, dajme tomu nejaký stres z moderovania, povedzme. Fakt? By jeden nepovedal ako taký spontánny tiež, že ideš... Je to zase niečo úplne iné. Niečo iné. Vieš, je to vec, pred ktorou mám naozaj rešpekt. Akože viem, že to zvládnem, ale ten vnútorný pocit je úplne iný. Ako keď ideš točiť. Ja som mal zase takú vec, že keď som išiel viem, že v tom roku 2016, keď sme začali,
A keď má niekto, napríklad na takýto rozhovor, keď ma niekto pozval, tak ja som mal normálne takto kameň, mne sa triasol hlas, vieš, že keď sa teraz porovnám, že ako som teraz úplne v pohode, že to neriešim, že vieš, sme tu, kecáme, pohoda. Ale vtedy, v tom roku 2016, ja som normálne prišiel na rozhovor a normálne som tú takúto guču, vieš, ja som bol taký, že postupne, keď sa to rozbehlo, už som bol uvoľnený, ale vieš, že predtým úplne, že vieš, stres som mal taký, že A boli to nové situácie tiež? Nové situácie, to bolo niečo nové, zrazu kamery, ty máš rozprávať sa s niekým, že nie je to jednoduché, možno aj ty si tu mal nejakého Určite hostia, je to iné, ktorý nie je zvyknutý na kameru a vieš, je to iné, keď sa s ním bavíš tam vzadu a potom tu. To mi pripomína, raz ešte keď som bol totižto menší, fakt som bol na základke, tak vtedy som že moderoval v jednej z najsledovanejších televízií, akože taký detský blog, hej, ráno. A to akože vtedy nie, že ja som bol nervózny stále, hej, akože, lebo takto napísané témy na papieri, samozrejme, a otázky, a potom mi tam došiel ešte host, ktorý bol ešte 1000-krát vyklepanejší ako ja. A toto presne radím medzi také tie životné údery do brucha, lebo to si fakt človek zapamätá. Buď toto, alebo nejakú rolu v seriáli, keď som mal, čo som proste sa vôbec necítil v tom nejak dobre a tak. A som strašne rád, že aspoň som to prekonal do takej nejakej znesiteľnej miery. To sú tie šuflíky, čo si hovoril, vyberáš, sa ti to pospája, ty potom z toho len vyťažíš, sa dá povedať. Aj z toho sa dá, samozrejme. Aj z toho. Ten pocit si nesiem doteraz a presne si ho pamätám, že normálne to cítim, že fú, aké to bolo nepríjemné. A to už teda dlho robíte, si spomenul rok 2016 a teraz už teda 19. roky a vy máte teda tých sledovateľov 342 000 ľudí, čo je teda strašne veľa. To by sme mali oslaviť. No, pôjdeme oslaviť po diskusii, kto chcete sa pridajte. 500 000 až keď bude, tak budú nejaké oslavy. A my zajtra letíme do Talianska, do Ríma, tak vtedy oslavíme. Ale nie, srandu si robí, to sme sa rozprávali pred natáčaním. Dosť na tom idem porovnať vlastne, že tá prvá priečka, keď si porovnáme, patrí vlastne, nebudem menovať, že komu, ale tam je napríklad tých odberateľov 1 806 333, že vlastne fakt sú to obrovitánske čísla. Myslíte si, že niečo, že ten človek musí mať napríklad aj veľa kamarátov z detstva, alebo tak, že aby fakt bol taký známy alebo podvedomý už vtedy, niekedy, v minulosti? No, keď sa bavíme o tom, že o tom 1 800 000 povedzme, tak to je samozrejme dlhoročná práca, podstatne dlhoročnejšia ako tá naša. A vtedy bol YouTube ešte v takom zárodku, fakt, že v plienkach, že tých tvorcov ani nebolo veľa. A tým pádom je to absolútne logické, lebo československý trh, keď sa nejak zráta dohromady, je to zrazu veľké číslo. Ďalšia vec je tá, že veľmi veľa ľudí je už možno, že aj neaktívnych na tom kanáli, ale už ten odber skrátka nevezmú späť. Čiže my sme radi napríklad za to naše číslo. To je úžasné, ja som to len chcela pre kontrast ľudí, ktorí nevedia vôbec, že ako to ale vieme, že tí ľudia, ktorí nás sledujú, sú naozaj ešte stále aktívni. No ja som, keď hovoríš o tých kamošoch a toto všetko, tak lebo základ je, že síce môžeš točiť nejaké videá, ale keď ti ich nemá kto sledovať, tak je ti to zbytočné, vieš. No a ja keď som vlastne v minulosti fotil, tak ja som mal vybudovaný taký menší fanklub, by som povedal, lebo nebolo to iba o fotení, ale ja som robil okolo toho také blbosti, vieš, dával som nejaké vtipné statusy, písal som aj nejaký blog, zážitky z fotenia a že v podstate už som vtedy tak začal trošku. Do podvedomia ľuďom do podvedomia sa dostávať. Mal som vtedy fakt, že mi ešte fotografii závideli, že má toľko lajkov na fanpage, vieš, že... Presne o tom hovorím. Lebo všade som fotil, vieš, party, po kluboch som fotil a tam sa dostávaš do kontaktu s ľuďmi. No a to bol taký ten základ, že keď som začal vypúšťať také prvé veci, tak už som mal nejaký základ tých ľudí, ktorí to mohli vidieť. Čiže oni to potom posúvali ďalej, potom som niečo zainvestoval do reklamy, čiže tie prvé vajny dostali videnia vďaka tomu, že... Si znám jednoducho bol. A je obťažnejšie tieto čísla zvýšiť možno, keď už máte nejakú základňu ako vy teraz, alebo ich získať na začiatku, keď začínate v tomto Postupne, záleží od videa. Každým videom zasiahneš inú cieľovku iných ľudí, dostane sa to inde, vieš, teraz sme točili typy šéfov. Nestane sa, že by si mala jedno video a zrazu ti to narastie na 1 000 000 odberateľov. Hej, to ja neviem, čo by si tam musela spraviť. Musíš to budovať Je to stále neustála práca. Čiže je tam rovnaké úsilie Adrina za tým, či už na začiatku alebo počas stále toho. Toto je fakt, že základ, že ty si normálne závislí na tom non-stop makať, lebo ty prestaneš, my sme prestali nejaké 3 mesiace točiť a nám to začalo tak upadať,
vieš, ľudia sa pýtali, čo je, prečo. Oni najradšej by chceli, keby to dávame každý deň pomaly, vieš. Hej, len to je nereálne, jasné, ale ono v tých ľudských očiach je to žiadané. Tie otázky, keď sme sa rozprávali o tých témach vlastne, že či vy môžete hoci čo tam riešiť, rasizmus, napríklad srandu, alebo viera a takéto veci, čo sú vlastne citlivé, haklivé otázky možno, že čo si dovolíte, alebo ako selektujete? Všetko si dovolíme. Tak áno, snažíme sa, len YouTube samozrejme má už nejaké normy a pravidlá, kde blokuje tieto veci, ako si povedala, že ten rasizmus, násilie, nejaká veľká príliš nejaká sexuálne témy a tieto veci. Čiže je to dosť na hrane, že veľakrát nám to nepustí, väčšina nám akože púšťa. Ale pokúšame šťastie. Skúšame, vieš, že niekedy je to také na hrane, vieš, ale tak no väčšinou... To tam musí prejsť nejakou recenziou teda? Tam to prejde nejakou kontrolou, samozrejme, keď ti to neprejde, tak máš nespeňažené video a neposúva to toľka tým ľuďom. Len akože keby to bolo o nás, ja neviem, môj osobný názor je taký, že humor podľa mňa nemá hranice a ani by nemal mať, lebo je to stále iba sranda, hej. Tak čo chceš povedať, že sranda sa môže robiť zo všetkého, no ale tak... Áno, akože mala by sa, prečo nie, veď je to sranda. Rozumiem, no asi je to Ale tak mne sa zdá, že ľudia v súčasnosti sú strašne takí precitliveli. Že my aj v minulosti, keď sa niečo riešilo, alebo sa robila sranda, tak nikto to nebral a teraz normálne, že niečo, neviem príkladať, ale niečo sa stane, čo by v minulosti nikto neriešil a ľudia to už nafúkujú. No ľudia sa smejú pohoršujú. dovtedy, kým sa ich to nedotkne osobne. Že keď to je o niekom inom, že sa ich to nedotýka, tak im je to iné, ako keď sa smejeme na vás, jasné, ako ale na ako sebe, náhle už sa to dotýka jej dcery, že jej dcera mala niečo traumatické z toho a už sú z toho... Už to je zlé. Samozrejme, že no, Jasné. hej. Pre nich, že je to zle. Áno. A ešte na záver nám povedzte možno, že dokedy sa dajú takéto videá točiť, alebo dokedy si to viete predstaviť, možno ako aj taký starý detko si viete predstaviť, že by ste niečo natáčali, neboli by to také fyzicky aktívne, Na týmto ináč ale... rozmýšľam, že keď budeme starí, že jak to bude vyzerať vôbec. Kým ťa pustí psychika, podľa mňa iba. No myslíš, že ty si sám limity určuješ, hej? Teda? Hej, akože ten limit je taký, že kým ti z toho neprepne, vieš, lebo najťažšie v hociakej kreatívnej tvorbe je mať stále fresh hlavu a nespadnúť do nejakého vyhorenia a tieto veci, ktoré sú súčasťou toho, lebo súčasťou každého tvorca je určite vyhorenie v nejakom období, lebo to sa nedá stále a je na každom človeku, ako prejde cez to obdobie a či sa znova nakopne a ide ďalej, lebo všetci umelci, reperi, nevydávajú každý stále non-stop, lebo potrebujú si prejsť nejaké veci, samozrejme si musíš aj zažiť niečo, aby si mohol o tom písať, hovoriť, lebo nenapadá ťa každý deň úplná pecka, vieš. Čiže tak. No, je to tak, že uvidíme, dokedy to pôjde, ale samozrejme, veď YouTube nie je jediná vec, ktorej sa môžeme venovať, takisto ani tieto, povedzme, konkrétne videá, ktoré teraz robíme, možno, že nás bavia. Iné typy, možno by ste prišli na iné typy, čo by ste točili. Alebo čokoľvek úplne možno, že iné, ale to presne musí to nejak dozrieť, musí to nejak prísť, že vieš čo, že poďme skúsiť takéto niečo a zrazu zistíme, že nás to niečo baví o mnoho viac, tak budeme v tom pokračovať. Neviem, sme takí otvorení v týchto veciach. Ale je to častá otázka, lebo ľudí zaujíma, že ako dlho to vydrží, čo chcete robiť za 5 rokov. Ja som tak nastavený, že neriešim to, že chcem iba, aby to stále nejak že stúpalo, aby sme vedeli, čo robíme a samozrejme, vieš, či to bude ohľadom hudby, filmu, žijete prítomnosť. Ale máme také malé miestečko, vieš, niekde tu v hlave, v tejto mozgovej časti to je, že to pracuje akože non-stop, že kolónka nové, vieš, jasné. Že čo tam a stále tam niečo prebieha, nejaké nápady a tak, ale primárne je to dobré, keď si aj obzvlášňuješ tú tvorbu, lebo keď spadneš do nejakého kolotoča, sa ti to zmení na prácu a je fajn, keď máš niečo, čo ťa aj baví. Vieš, dajme tomu, že chodíš do nejakej roboty od do, čo je inak akože dobré, lebo človek má nejaký režim a následne si ide zahrať, dajme tomu, že hokej alebo niečo, vieš, a toho drží aj v takej viac psychickej pohode. Čiže my si to doplňame nejakou, že hudbu, vieš, že teraz sme robili nový song, alebo neviem, mňa baví, vieš, že keby si zahral v nejakom seriáli alebo niečo, proste, že je to také nejaká iné. Zmena, ešte je to zmena, niečo. Že stále sa to týka tej kreatívnej tvorby, činnosti? ale je to iné. Ty to máš teda takisto. Podobne, že tiež niečo musíš popri tom robiť. Čím sa musím, dobíjaš. ale akože určite Musíš áno. vôzok, Akože, hej, jasne, však chcem, lebo primárne herectvo je môj primárny cieľ v živote, že najradšej by som akože iba hral, tým nehovorím, že
YouTube dávam, alebo videotvorbu, alebo celkovo audiovizuálnu tvorbu, že dávam na druhú kolaj, lebo ma to baví samozrejme aj niečo, keby vypovedať zvnútra, alebo celkovo len tak sa zasmiať. Ale to herectvo mám akože asi tak najradšej, že keby som mohol, tak točím stále. Tak ja vám budem držať v tom palce. Ďakujem za dnešnú diskusiu. Nech vám teda sledovatelia stúpajú, popularita, followery a nech teda aj tí kolieska, čo pracujú, vymýšľajú dobré nápady. To musíš povedať takto, dajte nám follow, to odber, dám na like. konci. Aj dobre, tak povedz. Toto bolo pre vás, áno, ale samozrejme, keď už ste načrtli, tak aj vy, milí televízni diváci, určite, ako bol povedané, nezabudnite si pozrieť pre tých, ktorí náhodou nepoznajú teda túto dvojicu, tak určite si ich pozrite, dajte follow, no a ak aj vy si myslíte, že by ste si na niečo takéto trúfli, tak vyskúšajte, neviete, či aj váš nápad niekedy nevystrelí a budete mať teda silnú konkurenciu. Ja vám prajem pekný deň, dovidenia.